Hello Igor, môj. Doniesol som CHAMP Steaky a mohol by si mi uvariť nejakú fajnovú šmachocinku. Hovorím, mám tvoju dôveru? Má. No, preto som tu. Takže ďalší produkt, čo nemôže byť iný ako CHAMP hovedzí ribeye steak. Ribeye. A prosím ťa, well done. Well done? Yes. Lehce propečenej. Yes. Tady môj ribeye s petržlenovou wasabi pyré a asparagus, a neboli mladá... Čo? Počúvam ťa, ja zatiaľ... Mladá špargla v švarvalskej šunke s demi-glace omáčkou. Spravený medium blue. Voila. Zabudol, že voila. Brutál. Luci?